fajná kávička. Ahojte priatelia. Dnes zase začínam kávu ako ináč. Tentokrát nejakou zvláštnou. Trošku som bol šokovaný, že je tu zapísané bez štípky acidity a kyslosti, to chápem, nemám rád kyslé kávy, ale že zemitá chuť. No, to tam necítim zemitú chuť, cítim tam niečo kovové. Ale je fajná, hlavne silná, veľmi silná chuť. 50% arabiky a 50% robusty. Veľmi dobrá kávička. Ďakujem. No, dneska sa povenujem, bude to také kratšie video, brúseniu plátkov do kmitky. Už som teda síce ukazoval, ale bohužiaľ je to v nejakom dlhšom videu, kde som určite niečo robil a popri tom vždycky dávam nejaké nové grífy. A žiaľ, niektorí z vás ste možno leniví si to pozrieť a stále viac a viac mi píšete mail, že v ktorom videu alebo ako to robím a že upravujem tie pilky vzadu do konusu. A mne sa to nechce hľadať. Keď ste vy leniví to hľadať, ja som to bol lenivý. Nemám čas to hľadať, určite to tam je a myslím, že som to dokonca robil v 2 videách. Tak teraz robím videjko len o tom plátku do kmitky. Budem to robiť s touto mojou mafelkou, ktorá má možnosť osadiť aj plátok, ktorý je už vzadu do konusu. Je to taký zvláštny plátok, vyzerá to, ako by boli dva zvarené dokopy, zlepené dokopy a zadok, to telo je do konusu. Predok má zhruba 3 mm a zadok necelý milimetrík. Má to taký špeciálny úchyt, vďaka čomu sa to dá osadiť len do tejto mafelky. Ukážem to bližšie na kameru. Z jednej strany to je takýto pipík a z druhej strany tak, ako to bežne poznáte. Do bežnej kmitky to nedáte, pretože to je hrubšie, je to dvojitá hrúbka. A ten obrázek z uchytenia má len mafelka. No a toto vás naučím robiť aj do obyčajnej kmitky. Budem to robiť za pomoci flexky a budem to zbrusovať. Nie, že by som vás odhováral alebo nahováral, aby ste efekt tejto pilky spravili s obyčajnou kmitkou. Len vám to chcem ukázať, ako som to robil doteraz ja. A doteraz to aj robím. Dôvod, nepracujem na dielni sám. Keďže je tu určitý stupeň debility a to náradie, aj keď je školské, mi berú aj kolegovia a nemajú ten vzťah k tomu ako ja a sem tam odrežú to, čo nemajú, alebo správajú sa tak, ako nemajú, tak sa mi stane občas, že sa mi tie plátky zatupia. A ten plátok nie je zrovna lacný. Stojí to viac než 20 €, presne neviem koľko. Ja si to upravujem a tieto plátky, tieto špeciálne plátky do tej mafelky používam ich veľmi rád, ale používam ho len v detskej izbe, kde mi naozaj vydrží dlho. Naozaj mi vydrží skoro rok, pretože nezarežem nikdy do klinca. Ja vás naučím robiť z týchto plátkov, napríklad z tých, čo som dostal od Milwaukee. Urobíme si 2. Jeden na masív, ktorý je takýto, ukážem bližšie na kameru. Vzadu má ako keby také malé zúbky, vyzerá to ako pilka do železa. Je to iba na masív a tie zúbky sú kvôli tomu, aby ste vedeli z toho rezu aj vycúvať. Je to veľmi dobrý plátok, ale je len na masív, trošku viac šklbe. Na tom masíve to vieme zabrúsiť. Čiže vyskúšame si zbrúsiť tento plátok, hlavne kvôli tomu, že je úzky. Myslím tým, že ten pliešok nie je veľmi dlhý. Je úzučký, má to naozaj asi len 6 mm a ešte keď to zadu zbrúsime, samozrejme zbrúsime tie zuby do železa, tie cúvacie a bude to zozadu ostré ako nožík. Druhý plátok si prerobím tento, je to trošku zase iný plátok, tiež je to z firmy Milwaukee.
Ten je určený skôr do preglejok, po prípade drevotriesok alebo do nejakého laminátu. Je veľmi vhodný aj do MDF-ky. Nemá žiadny šrank, čiže nie sú zuby vyhnuté dovon. Sú síce brúsené na striedačku, ale rez je presne taký istý hrubý, ako je samotný plátok. Široký, ako je samotný plátok. Takisto aj na tomto si ukážeme, ako to zbrúsim zadu do konusu a mierne si ho zúžim. Ten plátok vyzerá takto. A tieto dva plátky si zbrúsime flexkou. Používam na tú klasickú flexku s lamelovým kotúčom. Vždy na to používate ochranné okuliare, lebo budeme uberať železo a naozaj je to nebezpečné bez okuliarov. Zbrúsime si obidva. No, zozadu obidvoch piliek je doslova ostrie, čiže mám to úplne do konusu spravené. Z tejto širokej som dokonca zobral až 2 mm zo chrbáta toho pilky, aby sme mohli robiť zátačky. No a teraz vám to predvediem. Tu ukšiu, tu vám predvediem na biodoske, čiže je tu 28 mm hrubá biodoska. Vidíte? Takúto zadačku bežnou kmitkou nespravíte. Nie je to možné spraviť bežnou kmitkou. Aspoň nie také ostré zátačky. No a teraz si predvedieme tú druhú. Tu si ale predvedieme na preglejke, lebo je viac už na preglejku, toto je iba na masív. Takisto to je zadná strana a predná strana je bez šklbania. Ešte raz ukážem tie plátky. Obidva plátky sú od firmy Milwaukee, čo som dostal. To už je na vás, akú značku použijete. Mal som tieto po ruke, tieto som spravil. Tento na preglejku a tento na masív. Naozaj dokážete robiť čokoľvek. Áno, treba rátať s tým, že zadnú stranu mierne vyšklbká. Naozaj mierne. Na masíve to samozrejme trošku viacej, tie vlákna, ale takisto ten rez je dokonalý a pekne ostrá zákuta, bez toho, aby vám to podrezalo. Keby vám to podrezalo, tak takto do obidvoch strán to nevyťahnete.
To je všetko. Toto bude len také krátke video, aby ste to vedeli ľahko vyhľadať pod názvom Úprava plátkov do kmitky. Ahojte. Daj like, a odber.